Ideme na to. Bol to tvoj nápad, nehovor teraz. Vidíme čo, aké to bude a kúkajte sa, aké to je veľké. Jak to chceme do výši. Posraný. Ja normálne tu bojím, hej. Normálne sa bojím, Iznuka, tu kako tam je tma, hej. Ej. Tam je tma. Rovno. Kúkaj. Túto debilinu. Chápeš toto? Normálne je tam tma. Poďme, Nuka. Ideš prvý. Keď mám pravdu. Poď. Parkour, to je čas. Okna? Kurva. Ty si zobral domov okno? Nie, mám plastové. Si kokos. Ty už tak to normálne spal. Ty. Ja si urvú domácu Ideš prvý. Kokos. Kurva. Ty koko, tu sú vidle, mamo. Čo tu hľadajú vidle? Kurva. Ja do piči nerob takéto veci, nerob už. Dobre, čo je? Tu je nejaká skriň, to asi mali miesto. To pič, to čo? Hej. Kurva. Tu je okno, hej. Okno. Ty kokos, aké výšky sme, hej. Tam sú normálne baráky. Ty kokos. Normálne si toto akože, čo tu napísané, vidíte? Aha, takže je tu tiež, ty koko, toto čo tu je? Vulgárne veci, čo sa nemajú písať. Oho. Ty kokos. Kokot proste, ne. To je dobre, to uznávam. Ty koko, do piči, čo tam je? Musím tam pozrieť. Počkaj, potichu. Ijú, to si hodil. Koko, bež. Ľakli sme sa, kurva, takéto by som prišli a... Ty kokos, vy ste tu... Tak to tu normálne spí. Spí, kurva. Začí? Kokos. Piči. Taký parkour dáme. Kurva. Poď so mňou, hej. Poď so mňou. Počkaj. Kurva. Tu sú vidle, hej. Piči, ja som tak sa zľakol, kurva, že jak to normálne hádať po nás kam. Ty kokos. Ja nejdem ďalej, Momo, poď sem. Ty kokos, sú vidlia. Si odkrvil, alebo čo? Nevieme. Ale... Ty kokos. Kamaráti prišli akorát za náma teraz. Fuj, more, my sme sa tak zľakli do piči. Tejto výšky, kde by ho hádzal na okna. A to boli oni. No ma nás chceli vystrašiť. Kurva, to čo do piči? To nie je normálne. To robíte piči? Robíte to vy? Je tu tak do? Ty koko! Do piče! Kurva, tu je videa, hej. Emo. Dám ti do zadku. Kurva. Takže my to normálne tu chodíme takto, gal. Niekto tu háči stromu na skali. Kúkame sa na tieto tu vyjebané, one. Neviem, ako sa toto volá. Takýto dom. Tu háči niekto skali. Je to tu hádal skali proste. My sme skoro... My nevieme kto. Sme skoro zdechli, to je normálne skoro. Sú to aké môže symbolické grafity, čo to je tu. Za pičoviny. Také one, tu si kokos toto. Žiadne kokotiny. Takže sme tu. Kúkame sa, čo tu je, čo tu môže byť a proste nevieme, čo tu môže byť ešte také. Ale vieme, že sú posraní. Poď sa umyť. Môžeme sa umyť? Si kokos, normálne tu vedierko je, môžeme sa umyť. Dyk. Si kokos, to čo to je? Pán, go. Neymar, normálne. Normálne tu boli prišli s nami kamaráti a to hádzali po nás kamaráti. Niekto tu teraz môže byť. Takže môžeme sa obávať. Nechápem, čo tu môže byť takéto, akože, ale my tu vidíme asi takýchto
Tie vidle si zoberiem domov. Ne. Mne to nedá tie vidle, ja si musím zobrať domov. Nemáš doma vidlu? Mám ich, To by sa mi ale... hodilo na záhradu. Na lievočko, nie, ale pičík. na seno a tak. A ja si kúpim vidle, ja som. Proste sa na to. Takže pomalička iste končíme. Fuj. Ak chcete, dajte popis like, videjko a proste odber. Všetko, čo sa dá. Takže... Počuj si to. Všetko, čo... Jo. Kamo, ja idem head. Mizíme. Bracho. Tu pič. Rýchlo, dávaj. Takže, pozdravujte mámu. A nestráťajte ponožky. A my tu končíme v týmto videu.